Pred pár týždňami bolo pre nás veľkou záhadou, prečo odišiel z politiky významný politik Smeru, pán Počiatek, a prečo sa vzdal poslaneckého mandátu. Vďaka novým informáciám, ktoré sa nám podarilo zistiť, som presvedčená, že to bolo práve kvôli kauze Bašternák. 13. apríla polícia obnovila vyšetrovanie tejto kauzy a 13. apríla rozhodol predseda Národnej rady pán Danko o náhradníkovi pána Počiatka. V roku 2008 pán Počiatek, máme dôkazy o tom, že si kúpil podiel spoločnosti BA House. 1/3 akcií. A podľa dostupných informácií, časť týchto akcií si kúpil práve od pána Bašternáka. Čiže vtedajší minister financií v roku 2008 za vlády Smeru a SNS robí obchody, podniká s človekom, ktorý je dnes podozrivý z rozsiahlých daňových podvodov. Čiže ten kľúčový dôkaz o tom, že Ján Počiatek bol aktívnym akcionárom spoločnosti BA House, ktorej vlastne bol takisto majiteľ Ladislav Bašternák, čiže vyhlásený daňový podvodník, a do ktorej pán Počiatek vstupoval ako aktívny minister financií. Čiže nie ako niekto, kto predtým s ním podnikal a išiel za ministra financií, ale ako minister financií, ktorý mal veľmi dobré informácie o tom, že aký to je kvietok Ladislav Bašternák, vstupuje v roku 2008 do spoločnosti BA House. A tuto, ako vidíte, tak vlastne je to výročná správa o výsledkoch hospodárskej činnosti akciovej spoločnosti BA House so sídlom v Bratislave za rok 2008. Bola vypracovaná v máji 2009 a v tej výročnej správe je uvedený ako tretinový akcionár inžinier Ján Počiatek. Tretinový akcionár Ladislav Bašternák, tretinový akcionár firma Metis Consulting. Keď sa ho novinári x-krát pýtali, odkiaľ pochádzajú jeho príjmy a v ktorých firmách vlastne má skutočný majetkový podiel, vždy to odmietol prezradiť. Toto je jeden majetkový podiel, ktorý sa nám podarilo odhaliť. Už chápem označenie, prečo sa vyjadrovala polícia o pánu Bašternákovi, že je to náš človek, keď sa snažil ovplyvňovať policajtov. Takisto už chápeme lepšie súvislosti, keď sa odvolávali iní daňoví podvodníci na ochranu strapatého a na ochranu roba. A takisto dávajú zmysel aj skutočnosti, ktoré včera vyšli na povrch. A síce, že táto akciová spoločnosť BA House mala posielať peniaze na účty pána Kaliňáka a na účty pána Počiatka. Tak chcel som ešte poukázať na tú firmu Metis Consulting. A keď si zistíte bližšie, tak majiteľom tej firmy Metis Consulting je Judr Marek Turčan. Medzi ľuďmi, ktorí sa pohybujú v politike, tí ľudia vedia, že to je biely kôň pána Roberta Kaliňáka. Čiže človek, na ktorého má Robert Kaliňák napísané všetky svoje firmy. Ale keď si ďalej budete googliť, tak zistíte, že v roku 2008 sa stala jedna zaujímavá kauzička, ktorú spáchal pán Ján Počiatek. Tá kauza sa volala Lenikon alebo Typos, kedy pán Počiatek ako minister financií, bez toho, aby povedal aj vlastnému premiérovi, potichu rýchlo spísal vyrovnanie 2 miliardy korún v tom čase pre cyperskú schránku. Pre cyperskú spoločnosť podpísal, samozrejme nastrčil tam takú právnickú kanceláriu, akože ona to dohodla, ona to odporučila Jánovi Počiatkovi takýto nejaký kšeft urobiť a vlastne vzdať sa svojich práv, veľmi extrémne nevýhodnú zmluvu. Viete sami, že keď sa na to došlo, bol z toho humbug odvolávania Jána Počiatka. Ján Počiatek a aj Robert Kaliňák vždy tvrdili, že oni s tou právnickou firmou s pánom Turčanom nič nemajú spoločné. Tieto dôkazy dokazujú, že v tom čase bol Ján Počiatek spolupodnikateľ pána Turčana právnickej kancelárie, ktorá vypracovala a dohodla so schránkovou firmou na Cypre vyplatenie 2 miliard korún z našich spoločných peňazí. Jánovi Počiatkovi sa podarilo 400 miliónov z tohto vyplatiť. Najvyšší súd minulý rok rozhodol, že to bolo všetko neoprávnené a máme si pýtať tieto peniaze späť. Nikto v živote ich neuvidí, jedine vtedy, keď sa pozrie na účty pána Počiatka. Vyzývame pána premiéra, aby okamžite odvolal ministra Kaliňáka a takisto ho vyzývame, aby sa už nepodielal na legalizácii daňových podvodov a nebýval v byte človeka, ktorý je obvinený a možno podozrivý z rozsiahlých daňových podvodov. Pán premiér by mal byť aj morálnou autoritou a podľa toho by sa mal aj správať. Pán Bašternák, tá kauza tej podozrivej vratky je z roku 2012, vlastne, kedy mu bola vyplatená, aj kedy urobil ten obchod s tými bytmi. Tie dokumenty sú z roku 2008, myslíte si, alebo 9, a 9. Myslíte si, že
sa pán Počiatek niečoho dopustil, keď vlastne podnikal s človekom, o ktorom v podstate nebolo známe v roku 2008 alebo 2009, že je z niečoho podozrivý. Možno to nevedel. Ja dodám, že očakávam, že polícia bude žiadať, aj pán minister teda, aj teda pán premiér bude žiadať vysvetlenie od svojich ministrov. My vieme na 100%, že tam bol v roku 2008 a 2009, ale orgány tejto spoločnosti sa nemenili až do roku 2013. Čiže celkom dobre možné, že v roku 2012 tam ten Počiatek stále bol.